Takže v tomto dieli vám ukážem, jak si dať do Minecraftu mod Too Many Items. Takže najprv si stiahnete Too Many Items zo stránky. Do popisu videa dám aj link. Takže teraz si otvoríme štart, spustiť. Tu nadáme percento a data percento. Nájdete tu .minecraft, bin. Minecraft si otvoríte v programe Winrar. A teraz to najdôležitejšie. Vymažete súbor meta.inf, lebo keby ste ho tam mali, tak sa vám to nespustí. Takže otvoríte si Too Many Items a všetko si to prekopírujete do toho súboru minecraft.jar. Tak. Teraz vám to ukážem. No, to bude sekať. No, nabehni. Dobre, na chvíľu stopnem. No. Dobre. Menšie lagy, ale... No, proste vám to ukážem. No, tu už máme Too Many Items. Sú tu všetky veci. To čo je? Dobre, to je jedno. Zistíme si, čo to je. Je to tá šnúrka. Dobre. Takže ja sa s vami lúčim. V ďalšom dieli možno aj ukážem, ako sa dávajú už normálne mody, tie sa dávajú už ťažšie. Takže čaute.